Ahoj. Takže Ahoj. naša prvá otázka. Koľko času denne tráviš v posilovni? Asi hodinku až hodinku a pol maximálne. No a čo pre teba znamená fitness? Všetko. Je to celý môj život, je to moja práca, je to moje hobby, čiže všetko úplne. Ako dlho sa tomu venuješ? Súťažne rok a pol, ale trénujem vo fitku už asi, už pomaly 9 rokov. No a keď sa vrátime do študentských čias, aká si bola študentka? Vieš čo, bola som jednu dobu dobrá, jednu dobu som bola horšia. Hlavne sa mi nechcelo sedieť v škole vlastne, to bol problém. Čiže ja som potom na výške išla na externé štúdium, aby som mohla popri tom aj pracovať. A vtedy to už bolo také lepšie. Keď to už bolo samo štúdium, tak to bolo v pohode. Jasné. No a kedy si mala prvého frajera? Prvého frajera som mala už v škôlke. Volal sa Tomáško, mala som 5 rokov. On tiež, takže to bol taký môj prvý akože vzťah. A kedy padla prvá pusa? Myslím, že 13 alebo 14, také niečo. No a teraz také rýchle otázky. Biela alebo čierna? Biela. Zem alebo vzduch? Vzduch. Voda alebo oheň? Oheň. Čo počúvaš, rock alebo pop? Skôr. Aj. Čo máš radšej, psy alebo mačky? Psy. Chlap by mal byť s fúzami alebo bez? Podľa toho, čo mu pristane, ale určite nie brada. No a čo máš radšej, kečup alebo tatarsku? Tatarsku. Sladké alebo slané? Sladké. Ideš na istotu alebo risk? Risk. Radšej máš lyže alebo snowboard? Vieš čo, neovládam ani jedno, ale už keby som mala do niečoho ísť, tak asi snowboard. No a napríklad láska alebo sex? Nemusíš odpovedať. OK, díky, nebudem. OK, pivo alebo víno? Víno. Ráno alebo večer? Večer. Slipy alebo trenírky? Závisí od obsahu. Bože. Máš nejaké obľúbené miesto na zemi? Nemám. Nemáš. A kde by si chcela žiť? Kebyže si môžeš Niekde, vybrať. kde je strašne teplo. Určite. No a aké máš obľúbené jedlo? Obľúbené jedlo sviečková na smotane s knedlíkom od mamky. Ako najčastejšie cestuješ? Autom. Máš radšej rúž alebo lesk? Kontúrku. Bez akej veci si nevieš predstaviť život? Bez akej veci? To je strašne ťažká otázka. Nedá sa na ňu odpovedať. To by som si musela premyslieť, neviem. Máš tetovanie? Ak áno, aké? Nemám. A keď nemáš, aké by si dala, kebyže? Žiadne. O čom najčastejšie snívaš? O čom najčastejšie snívam? No, keďže robím ten fitness, tak väčšinou o jedle, bohužiaľ. Inak to nejde. Čo ti vadí na chlapoch najviac? Sebeckosť. A máš ty nejaký zlozvyk? Ich mám milión. Napríklad? Aspoň jeden. Ja strašne rýpem do ľudí, som drzá. Akú hudbu počúvaš? Všetko, čo je dobré, keď ma to chytí za srdce a je úplne jedno, aký typ hudby to je. Proste sa mi to musí páčiť. Nemám nejaký vyhranený štýl. Máš radšej leto alebo zimu? Leto. Tvoj obľúbený kúsok v skrini? Asi to budú nejaké čierne body. Aká sa ti stala najtrapnejšia vec v tvojom živote? No, ja mám super schopnosť filtrovať, čiže aj minule som sa snažila na niečo také spomenúť si. Ja viem, že tých situácií bolo milión, ale ja si to našťastie nepamätám. Takže... Našťastie. Čo je tvoja najväčšia inšpirácia v živote? Asi moja mama. Máš nejaký obľúbený citát alebo moto? Vieš čo, je ich viac, ale že by to bolo niečo také, že poviem, že je to nejaká 100% múdrosť, ktorá platí, asi nie. Čo si mala dnes na raňajky? Dnes som mala proteínové palacinky od Biotech, od môjho sponzora. Obľúbené jedlo? Obľúbené jedlo? Už si sa pýtala, to je tá sviečková na smotane. Aha, jasné, pardon. Aké jazyky ovládaš? Angličtinu. Len tento. Máš nejaký vzor? Nemám vzor. Nemáš? Nie. Čo ti robí najväčšiu radosť v živote? Nejaký človek alebo situácia, miesto? Ja som všeobecne tak šťastný človek, ja sa neviem tešiť z maličkostí. Takže
keď ja nie som šťastná, ja už si niečo nájdem. Možno je to môj pes, rodina, ťažko povedať. Máš nejaký obľúbený film? Ja mám rada strašne všetky filmy od Tima Burtona a ostatné sú možno nejaké, čo by mi zarezonovali, že áno, tento film som videla, ten bol super, ale nie, asi ani najobľúbenejší film nemám. Aký si dostala najkrajší darček v živote? Asi môjho psa Karinku. Aký darček si ty darovala najkrajší? To neviem. Ja si myslím, že každý darček, ktorý dám, je určite ten najkrajší. Si zadaná? Ja som vydatá. Vydatá, no jasné. Kde sa vidíš o 20 rokov? O 20 rokov? No, tu sa vidím niekde pri knihe, možno budem niečo sama písať. Asi tak nejak. Niekde, kde je veľa tepla a zelenej farby, niekde vonku v prírode, na terase. Kedy plánuješ deti? No, ja ich veľmi zatiaľ nejak neplánujem. Ja si myslím, že to bude musieť nejak prísť samo. Čo budeš ešte dnes robiť? Ako bude prebiehať tvoj deň? Odtiaľ tu idem na svoj tréning, dnes mám nohy, veľmi sa na to teším. A potom prídem domov a čakajú ma nejaké online coachingy a možno sa dostanem do postele okolo, neviem, 10-11. Ako často absolvuješ takéto interview alebo rozhovory? V poslednej dobe dosť často, no raz za týždeň, raz za 2 týždne určite niekto niečo sa ma pýta. Väčšinou sa pýtate strašne podobné veci. To bola naša posledná otázka. Ďakujeme ti veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Ahojte.